Ale tak, až tak dobre, že to ide dobre. Dobre, ideme. Rekať sa. Máš rád, keď môžeš kričať? Áno? Ty malý huncut? Ja nekričím, ale... Jasné. Čo Chlapče, keby si vedel, čo robím. Však ja priznám, ja fakt nekričím. Akože myslíš, keď urobím, že Ja viem, že to nie je kričanie ako kričanie, ale je to ten zvuk, čo robí kričanie, takže je to kričanie. Jaj. Ma Ja nezaujíma. nekričím. Ahoj, elektrikár. Čak, ale tu máš postier, ty. Čo mám? Postier. Jaký víter? Ten... Myslíš rytný víter? Okej. Zvykle jak súd. Ja si idem lockpicknúť, mne je jedno. Do ryti. Počkaj. Ja som totálne debilný. No, ja som dobrý. Pane Bože, sa viem tráfať. Amo, ty si mentálne postihnutý. Prečo? Je to len tak. Pre zabavu. Však. Život je, áno. Aha. Máš pekné masky. Že čo? Že máš pekné masky na sebe. Chápeš, že to pekné masky. Seba. Počkaj, má Vuitton, kde si? Čakaj chvíľku seba. Bo musím. Ona. No to robí veci, no to tu. No, pane Bože, také ľahké. No, však zec. Dobre, poj, však čo si pomaly. Čak, lebo tebe stále sa niečo, ne? Ale ne, teraz už to bude v pohode. Od teraz to bude už iba v pohode. Myslieť, že to je celkom skillišiu. Zec. Poď za ňou. Ježiš. Dobre. Čo tak neísť sem? Čo tak neísť sem? No. Chlapče, ich koľko tu je mi povedz. Oši, ale však chill. Už idste. Ale však To čo je? Chlán začne len tak zrazu kráčať úplne na mňa. To čo je? Na teba? Áno. No presne na mňa išiel. Počkaj, ja to tu dropnem ten benzín. Dobre. Ty bež s ním zatiaľ. Nie, ja som vstúpil na mínu. Joj, to není dobré. Rozbijam stenu. No, aj mám tu chápadlo pred sebou. Dobre. Máš tam chápadlo? Jo, mal som chápadlo pred sebou. Mal si tentakle. Dobre, to čo je za nové animácie, ja som sa skoro zlakol. Kamo, Chápeš? Ja som... Počujem, ja moc počujem mám jedného drugy v sebe. človeka. Ja moc ja mám počujem drogy v sebe. nejakých... Piton, ja som normálne, ja mám teraz drogy v sebe. Ja som otvoril dvere a typek normálne ten dušík spoza dverí normálne na mňa vystrčil svoj úsmev. Malý huncut. Až tak, hej. Ja už nesiem ony. Ja už nesiem fajný benzín tam, ale... Nenesiem, čakaj. Ja, elektrikár ti ide. Ja zatiaľ idem naspäť. To čo je tu zas? Tam je elektrikár, bože. Jak to tu preskočil cez okno? Jaj, elektrikár. Choď preč. Mám bandaže. Počkaj sa? Je pri generátore. Už ide preč, ale je tou cestou, jak sa ide k tej miestnosti tmavej. Ale on je Máš debilný, potom okno prečo do tam tej- furt je? Už je Neproste v tej, sprostý. môžeš ísť, ale potichu choď. Môžeš ísť, beží za mnou. Do riti.
Beží za mnou, beží za mnou. Dobre. Už tam Máš nalievam. niekoho iného? No. Tu je niekto iný! Nechaj ma, preskoč to! Preskoč! Dobre, ja mám drogy v sebe, to je nič. Dávam mínu. Dostala, bežím preč, ja mám drogy. Dobre, bež. Jau! Ty buzerant! Ja nemôžem ísť, ja mám drogy, vy tomu. Ja utekám pred chápadlami. Čau, chápadlá! Choď! Ty pes! Počkaj, ja mám drogy. Jau! Prosím. Kedy to už skončí, tie drogy, to čo je? Čo? Pohode. Dobre. Dobre, Čo? ja mám jedno. Čo ma furt bije? Kámo, to je nejaký neviditeľný pičus, čo ma bije furt. Jo, to som ja mával predtým. Ma typek normálne bil. Bežím, tego. Počkaj, ty si už zdrhol? No a, ja som felak. Jaj? Už bežím. Kurňa elektrikár. To čo je? Mám ísť za tebou? To sú animácie toho elektrikára, to je nič. Mám za tebou. Á! Dobre, mám jedno. Bež! Čauko. Si taký červený. Trošičku. Počkaj ma. Však ale oni ma tam normálne... Ja, áno. Hopa. Klobučík mám, ale iný. Hej? Jo. Kot. Tak klobučík. To ti jebe. Ale Ježišmaria. Ja si to najskôr uvedomím moc. to je v riti toto. Vyhral som. Jo. Čo tí to tu stvárajú? To som na začiatku hry, to nič. Nefandím čiernemu, nemám radšej. 5 batériek mám použiť. Chlapče, čaká, žiadne nikdy nevidím. Čaká, ale ja nechcem tento klobučík, ja si dám vojačika. Vojačika? Dám si vojačika. Až tak? Jako jakého vojačika? Takého zeleného. Hej? By vystihoval farbu kaktusu. Dobre. No ty si taký moc vojačik. Ja som... áno. Ty si moc vojačik úzky. Není dobré. Špagáty. Normálne špagety, kámo, idú. To sú tie chobotnice. Dá, chobotnice, tie one, tie... Tentakles. Tak. Kámo. Úplne naraz. To je najlepšie. Jo. Fajná ona, gra. Hej. Ale však iba Outlast, no. Život. Jo, no. Nikto nepoznal proste. Neznali sme. Ale to si moc ľudí neuvedomuje, ale to fakt ako moc ľudí Dobre, nevie. počkaj, elektrikára tu mám. Hej? Beží za mnou. Ahoj. Mám pocit. Hej, on reálne, keby sa trošičku skrčil, tak on proste prejde. Ale on je Je debilný. starý, už nemôže. Kamo, stačilo by Poľa fakt mám. trošičku. Ja potrebujem baterky použiť, ja chcem body. Huncucké. Do p***e. Ja to jebem. Tak. Ukáže jak. Chod do piči. No. Daj si.
Počkaj, berem si tu veci. Idem zatiaľ ďalej sa. Dobre, choď. Dobrý. Čo to kurva, čo sa tu buguje? Víš čo? What the fuck, to sa normálne niečo buguje, kámo. Áno. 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 To je zaujímavé. Dík. Nie tak. Ale... Do pič. Dobre, ideme okolo. Papier si zaberem. Není to paní, že nie? No, to len... Paní tu môže byť? Nemôže. Nie. Jednookého huncu tam mám. Dobre, som v tej onej tmavej veci. Víš, ono to je aj tu zablokované, ale... Ja už som tam, kde mám byť pri generátore. Jaj, dobre. Dobre, ona... Jaj, dobre, ona ma nepočúva sa 8 meter pred ňou, fajne. Dobrý. Už bežím. A tak pomaly bežím. Do pi... Nie. Popíš situáciu. Situácia hodne zlá. Nie, ja som vstúpil na ňu. Do piťu uhni! Kurva. You retarded. Áno. Kamo, nemôžeš sa hajdnúť, ty debil. Ahoj. Kurva. On ma chce zabiť, mám pocit. Kde si? Nie. Hej, počkaj, ty si... Však ale povedz. On ma proste už zabíja. Prečo ich tu je tak veľa hodí? Čo kúbu uberáš, ty mladý? Skáčem. Všetci idú po tebe, kámo. Dobre, oni idú traja po mne. To je super. Kámo, to pôjde, kámo. Dobre, oni ma obklu... Dobre. Kámo, oni sú traja. Kámo, máte gangbang, hej. Nie. Dobre, on ma vyťahol z koša. Už som na zemi. Ne, ešte vlastne nie som, ešte do mňa bodá. Už som na zemi položený, už bežím za tebou. To stíham, možno. Aha, pozri. Ježiš, jaký som... Ja, no dobre, teraz som ja padol. That's me, Poď. nie takto. Dám sa za tie krabice potom. Buď tam, kde si chlapec zlatý, ale táto kurva ma tu furt sere. Jebať. Poď sem. Uberím. No. Počkaj, ide. Ja ti to dávam, kurva. Dobrý. Nikto ma nevidel, nikto ma nevidí, nikto ma v živote nevidel, ja som skovaný. Ja on vie dorážať. Uhni, ty debil. Au, ty špinavý Jau? Koľko? Čo vám jebe?
Čakaj hlavne tam. Ja čakám. Dám tu mínu aj rovno potom. Čakaj, keď stíham. To nestíham. Stíham. Stíhaš. No, ja to asi nestíham. No, jasné, že ma zrovna keď som... Jau. Nie. Teba položilo už úplne, Hej, alebo jak? asi hej. Jo. Počúvaj ma. Nie. Milujem, počkaj, healujem, to stíham. Poď sem, nerob. V pohode, Napovedal elektrika, ja za držím. mnou. No ja držím. Čo držíš? Ježiš. Ja som za tým, čo Počkaj. tak. Ja ich stratím. Stratíš Dobre, ich? nestratím. Franko, počkaj ma. Franko, tam choď. Tam si počul strašné zvuky. Ic. Maj sa. Franko. Nie. Pane Bože. Franko ide. Nie. Dobre, netrafila. Do piče. Žiješ ešte? Nice. Nie. Chlapče, to je nič to... Čo si ja je? To je hrozné. Máš jedno, či jak? Hej. Počkaj, ide elektrikár zález ešte. Kde si ty? Tuto pri tých dverách zablokovaných som. Aha, vidím ťa. No poď ty. Ty Počkaj, gec. daj mi flašku, ja jednu vec spravím. Aha, dobre, no nie, okej. Tak poď ho. Do rity. Ne, to je tu. Počkáš tam chvíľku? No jak, možno chvíľu. Dobre. No, schoval som sa do tej krabice, no. Pri tom generátore, neviem, či ako tu ma nenajdu. Dobre, tak buď tam. No, ale, počkaj, niekto sem ide. Ale nebudem píkovať radšej. Aha, ten slepý s tým mečikom. Ten, čo má prelepené oko. Jaj. Stojí. Dobre, tak... A už odišiel. Tak vyčilené zatiaľ, ne? No neviem, stojí tam akože... Dobre, dám mínu. Dobre, daj. No, poďme. Dobre, dávam, mám. Lejem sebe benzína. Idem už, snažím sa o to. Ne, Čau, ty debil. kde ja som dal... Poď. Mám, poď. Ne, počkaj, dobre. Lej mi benzína. Davaj. Nie, ty špinavý, veľký neg... Kamo, to je v prdeli, ja ho nemôžem džuknúť. Dobre, môžem. Pane Bože! Poď. Nie! Ty špinavý kus chuja! Jau. Kurva. Jak to mám? Ja nemôžem nič, ak pozri sa, čo tu je. Choď, zachrán sa, ja tam dojdem. Počkaj. Ja to skúsim. Počkaj, Keď prídeš? počkaj, to dám. Ja sa plasím, kámo. Ja idem. Áno! Há, vy kurvi! Čau, ty debil! Ahoj! Maria. Pane Bože, ja som dobrý.
Dobre, C minus, počkej. Kam? Ale dal to celkom veľa XPčok na to, jak sme to hrali. Jo no. Takže aj celkom rovnako, aj si myslím. Zdravím vás ľudia, toto je Editujúci Pičus a toto bol záznam zo streamu, takže sme tam proste nemali ukončenie. Tak ja vám chcem len takto povedať, že dovidenia, toto je koniec videa. Majte sa pekne, dávajte lajčky a buďte dobrečky ľudia.